30. mája večer sa na Štrbskom plese konal i tretí ročník nočného behu. O 20. hodine bolo jasné, že padol rekord v účasti. Na štarte bolo viac ako 700 bežcov. Z víťazstva sa u mužov štýlom štart cieľ radoval Tibor Sahajda. 8 kilometrov prebehol za 26.14. Utíkalo sa, tak v začiatku prvé 5 kilometrov som bežal ľahko, hej. Bežalo sa mi docela dobre, ale potom už prišla taká trošku únava. Lebo pred týždňom som bežal polmaratón v Martine, majstrovstvá Slovenska, kde som skončil druhý, no a ešte taká únava je z polmaratónu, ale solidný tréning som to zrobil. Ja to beriem ako tréning. Po 500-600 metrov som trošku zrýchlo a nikto so mnou nešiel, takže neboli to taký silný, ako nepodceňujem, hej, druhý z mojich superov, ale z tej špičky Urban alebo Vitko neboli to, takže viem, na čo mám, hej. Ženská kategória sa stala korisťou Romany Komárňanskej. Jej trvalo zdola trať 33 minút 58 sekúnd. Som taká celkom unavená, lebo predtým som mala veľa nabehaných kilometrov od maratónov cez Wings for Life, takže tak kde sa to preukázalo, že išlo sa mi ťažšie tie kopce, takže asi potrebujem oddych. A superky som neriešila, išla som si nejaké tempo, ktoré som mala ísť, takže v pohode. Ja som ani nemala štartovať, ale keďže sme sa išli na výlet, tak už sme to spojili s užitočným. Behy na Slovensku v poslednom čase mimoriadne lákajú. Každý totiž postrehol, aké úžasné pocity sa objavia v príjemne unavenom tele zaplavenom endorfínmi. Ľudia masovo behajú pre radosť. Perfektne, úžasné prostredie, úžasný vzduch, nádherné okolie, povzbudzovanie bolo skvelé. Všetko ostalo na ceste. Úplne všetko. Stalo to za to. Pozdravujem mamu. Eufória, radosť, úplne mi bije srdce, ale nie len od toho, že sme rýchlo behali, ale proste skvelý pocit, nalada, vrelo odporúčam každému. Výborne, perfektná trasa, atmosféra, takže bolo to vynikajúce, radosť behať. Ja sa teším zo všetkého, z behu, že som v cieli, pekné počasie, super beh. Ďalšia propagácia behovej atletiky sa vydarila. Ani dáž neubral na radosti z dobrého výkonu či splneného predsavzatia. A tak organizátori mali tiež dôvod na úsmev. Celý dnešný, celodenný program bol lepší tým, že nám svietilo slnečko a užili si to všetci. Tak samozrejme aj ten večerný beh bol tomu prispôsobený a tí všetci boli takí zrelaxovaní po tom dni, takže bolo to určite oveľa lepšie ako v lani. Places that I've never been, seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again, on the road again. Like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keep turning our way, and our way, on the road again. Just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends, and I can't wait to get on the road again. Can't wait to get on the road again, on the road again.
places that I've never been, seeing things that I may never see again. I can't wait to get on the road again, on the road again. Pódium nastupuje víťazov, ešte jeden veľký potles. Igor Sajda, veľký potles pre neho. Dokázal zlepšiť svoj čas, svoj výkon spred roka. Stretneme